Ako sme vás už v minulosti informovali, mesto Martin sa uchádza o viacero grantov, z ktorých chce podporiť revitalizáciu Malej hory. Do verejného hlasovania sa môže zapojiť hocikto. V grantovom projekte Gesto pre mesto sa o finančnú podporu uchádza v meste Martin 5 projektov. Komerčná banka sa tento štvrť rok rozhodla vybrať projekty, ktoré podporujú zdravý životný štýl. Aj Martinčania môžu prispieť k revitalizácii oddychovej zóny na Malej hore. Stačí, ak sa zapoja do hlasovania, kde podporia jeden z piatich najúspešnejších projektov z regiónu a zahlasujú za projekt výstavby oddychových hlavičiek na Malej hore. Všetci, ktorí chcú prispieť k skrášleniu nášho mesta, môžu tak urobiť prostredníctvom hlasovania na webovej stránke, banky, v ktorej prebieha tento projekt, prostredníctvom SMS hlasovania. Stačí, ak sa zaregistrujú a zahlasujú za vybraný projekt. Hlasovať sa dá do konca marca. O tento grant sa v Martine uchádzajú ešte ďalšie štyri projekty. Evangelická spojná škola chce pre svojich žiakov za peniaze vytvoriť oddychovú zónu. Základná škola Jozefa Kronera chce zrediť ekoučebňu a materská škola Jozefa Letricha chce peniaze použiť na výsadbu stromov. O grant sa uchádza aj tanečná škola. Projekt výstavby odýchvih hlavičiek môže získať až 1000 eur. Všetci, ktorí chcú podporiť tento projekt, môžu hlasovať iba jedenkrát, ale takisto môžu zdieľať informácie o projekte na sociálnych sieťach, posielať ich svojim známym či kamarátom prostredníctvom e-mailu alebo sa snažiť spopularizovať tento projekt aj inými spôsobmi. Zo všetkých piatich projektov z regiónu bude podporený ten najúspešnejší. Na revitalizáciu Malé hory sa mesto Martin snaží získať prostriedky aj z iných grantových programov. Zapojiť sa chystá napríklad aj do projektu hypermarketu, kde každý zákazník dostane pri pokladni ktorým môže pri odchode podporiť jeden z vybraných projektov. My sme si povedali, že tie prostriedky, ktoré sa dajú využiť a získať, využijeme práve na Malú horu, lebo... Ten zdroj, jednotlivé, jednotlivé zdroje sú obmedzené a čím viac nabalíme tie prostriedky, bude sa dať môcť urobiť toho naozaj viac, no, lebo je to mimoriadne zaujímavé územie. Keď trošku začnete pátrať a spojíte sa s múdrymi ľuďmi, ktorí vám povedia, že koľko vtákov a mimoriadne zaujímavých žije v tomto území, aké je to atraktívne prostredie, mnohí to ani nevedia. Revitalizácia prostredia na Malej hore je aj tohtoročnou prioritou poslancov za meskú časť stred.